ženy. Založiliśmy wolne zdrużenie Polasa Żeńska Uliczna Jednota, skratka ŽUJ. Vítajte na našom celovečernom programe. Dnes večer vás budú zabávať Anna Širková, Snežana Garafiatová a Pavel Kožík. Dúfame, že vás dneskajší večerok veľmi pekne prejde a že si s nami pekne prevedziete. Zabávať vás bude ešte stále skupina Standard a Eva Petráková. A nové piesne z ich CD-čka vám neznáme. To som už povedala, to sa nové. Čakáme poštara. Kto si ty? Ja som nový európsky poštár. Nemáš ty pojma. Nový poštár. Ako si to oblečený? Kde je uniforma? Nemáš ty pojma, ideme do Európy. Či to je európska uniforma? Máme sa európsky znášať. Patisíny, okuliare, nič nevidím. Nevidíme račúny, nevidíme tých našich hágu. Bicykli majú kôčenie ako drov, vrcie sa napredok. To za zátokov. A viac poštár nejde. Ideme všetko kompjutersky na ten motokultivátor. Ale sa máme obliekať moderne. Má byť ako Rambo. Viac stážky nebudem nič nosiť. Len programíram si strojček, ona sama tá ide. A keď voľa kto mi zgazí strojček, ja dostanem Vix. Pošta viac už nejde. Idú kompjutery do Európy. Toto keď nejde ma nič, kde som čo som tak. Dovidenia tam do Európy. Dovidenia.
dostaneš, máš ma šanovať. Mladé ženy treba milovať. A aj ty nemáš dobrá žena byť, my dvaja budeme spolu žiť. A aj ty nemáš dobrá žena byť, my dvaja budeme spolu žiť. Pekná vysoká, Kovačická veš, pekná vysoká, preletela cez ňu, zaletela na ňu, úzka divoká. Preletela cez ňu, zaletela na ňu, úzka divoká. Nebola to hus, boli húsatá, nebola to hus, boli húsatá, s vami sa rozlúčam, Bohu vás porúčam, švárne dievčatá. S vami sa rozlúčam, Bohu vás porúčam, švárne dievčatá. Rúža ľalia, veď sa rozvíja, rúža ľalia, veď sa rozvíja. Dobu dievča, dobu dievča, frajera nemá. Dobu dievča, dobu dievča, frajera nemá. Som bol bytka chytať. Kde si bol? Som bol bytka chytať. Na čo? Išli sa do ja sám sa dúva. No som ti vravela, že by si ho dobre chytil. Som teda pongar, nový si kúpila. Kde si sa sadol, tu si stani. Kde? Tu som, hajde sadaj. Aj nemôže všetko, aj tebe to pliec, aj vrčec. Marna Kety. Kostiami moji. A čo ťa to tak naviedlo? Ty taká nabehaná. Reku idem k vám. Čekne, oca. Kde ti je Svadiano? Svadiano žere, čo by si? Žere? Žere? Kde? Čo ťa príka, kde? A ja páram. Ja sa ti bytko pustil a myslím, že aj bytka chytala. Nový pongar, nový. Kukov. Ale táto moja eržaleje má drbať. Priaž. Ako máte on? Ako vo mňa počúva voľa kedy žena Božia. Taký bol dobrý. A teraz... Som sa opustil. Ani vyprávať, ako to voľa kedy bolo. Mladý, My napáchnutý. sme 8 pačných hústov boli. No my sme desiatí moja. Nesoliem nedeľu, bolo moje. Ako fotbalisti. Fotbalisti, neboli sme fotbalisti. Ondriš môj, aj vás bolo drahé. No, nás bolo nás po 6, myslím. Boli väčšie, menší. Lyžičke neboli, prstami sa jedlo. A my menší. Septer. Aj čo ti ja viem, že... Aká koláčka, aj kinézy. Nevedeli ľudia, čo je to. Ona zepter, a my zepter varíme kávu, no i si myjeme. Septeri. Lúpa. Ja si že zepter nejaký voda, keď sa varí káva. A dobre to tak pravia, aj čo teraz, keď sa dáva voda, čo sa... No ja si čumila nohe bez vody. Hovorí si nič tam. Ja hádam, nebol Aj moja, ale keď sa Ale cítim čo aj bol? dobre, aby sme chodili slúžievať. Keď mňa moja Erža stará moja, mama to sa ti doteraj- zadrgalo. A ja vieš, bola som tenká, ako teraz, keby si mohla... Stará mama ti mi dali bedrilo. Čo? Bedrilo. Tebe bolo na tebe bedrilo. Na mňa aj teraz začím bedrilo. Takvo dupľa bolo. Teda si zatiahol. Ako
nemám nijako. Teraz ju chovám. Chováš ju? Zato da im biko malo. Na tučke. Prajke, Ma jednom to odviedli škrima. stará mama k paničky. Prvo do toho Belehradu ľudia mojej Boží nevieža srbsky poviedať. Na, tu cmuca. Mne sa chce močiť. Na, keteľa. Ako si je vrat? Prišli sme k paničky a z nohy na nohu drmoli. Dvata jednu semnu sad. Gospodžo, panička, to ma naučili doma. Ja, meni se moči. Moči si vrat. Da hojela, Čo daj. si vradala ona? I aj žena Božia, kým som jej dokázala, už ona videla hada, že ja som ňou radšej Rozumela, hádam, čo si chcela. Ringl Stardar, ha? I aj poslala ti mňa, že idite u WC. WC? Na záchod, alebo budárno. Nemaj pojma. Prídem ti ja núka, hľadím, tam voľaká šoľa, v nej voda. Za ruke to, za ruke. Hádam, ty nepijú z toho vodu. Vieš, také časy boli. To bolo strašno. Nemám. Nijako sme sa nemohli dohovoriť. Ja myslím, že tá žena viacej náredných 10 rokov nechcela počuť za Slovákov. Ale, A nemá ja na som sa pojma. ti moja obrukala, že idi da opereš tiganje, ti mi urabi, ja na ulici vyzeram ciganjo. Še do Belehradu, sam je zgradi Belehrad, su mani ne vidjela. Belehrad. Mlačný, Bože môj. Hľada, daj mi ten koniec. Da ne naťahujem. Moja, keď sa naše deti zobrali, moja. To bolo pekne, keď boli pýtanky. Komu bolo? A môj Paľko išiel pýta vašu Anko, neviem, či sa zľakol viac teba ako mamošku, a či ty ho bavecov toho Radšej by čakajú. ju nebol prišiel, ale na ostane na tom. Moja, nepočínaj zase, dobre? Deti moje, Neke sa sjećinki, oni taši navedeni mjesec, oni Aki kudačikovia boli, na ako kúčike. more. Volaju Na ma, Kveržita. mamo, tu je pekne, krasne, neko moji čorovice kupa A se, more? kupa me, Mokro, zabel, mokro. sladvo, A da mještali do ňoho. Mještali. No veď zato Ja moja... reko, moj, ako sam mače, Anka naša nie. Nie, Anka naše nie. Ona je fina, no dobre, dobre, dakle, ne počíname s tým, aká je vaša Anka. Keby nenašla Paľka, ešte by doteraz bola Držím, už mi ani krv nejde. No, ale to som chcela povedať. Bože, čo robíš? Mi zatiaľ mi celý prst. A čo som chcela povedať, moja, Tak, držím vieš? to. A za to môžem na Pravíci more. mi Paľko čuš. Kde je Paľko? A ja... Môj Paľko, Jaj, tvoj to- začko. Jaj, Si no, nevedel, čo to dobrý je, keď spí ani chleba nepýta. Že mámo moja, všetko je pekne, ne, že máme jednu brigu. Reku, čo môj, že blíži sa večera, neviem, ako sa robia tie veci. Čo, uvažuj, ja neviem, ja smotaný. Ja ti tak vieš, ako mama, svojky, nevojky, a Paľko moja, ako nevieš. No, Tanier Moje Čaria. najtvrdšie dáš tam ide cikáre. Ako môj na Čo robí? Všetko sa ti... Reku, rozumel chlapec, no hádam, vieš. Keď ti o pol hodine zvoní telefón zase, Volánka, že mali sme nešťastie. Aha, to nezabudí Reku, Tanier. Volánka moja, čo sa stalo? Že Paľko si zacvikal hlavu do veci, čo? A to je tvoj Paľko. A môj je taký, no. Nie. To by naša Anka nespravila. Nie. No, ale vaša Anka mohla mu povedať, pokaza, hádam ní. Ona sa hambila, ona ako mama. Ja neviem. Ona je na mňa. Hľadíš ju, hľadíš Sa aj ma za jazyk, dobre? Matka moja, istá S vami sa inteligentná. zavára nejdem. Môj Paľko je šarný chlapec, a vaša Anka, tak nepočíname. Dovidenia. Dobre, Čo robí? Dovidenia. A ja idem. Idem aj ja idem. Aha. Popatrovať. A si ten bičko.
te sve poskupelo, a da se malo mi ovdje prilag. Ovo su, šta mi ova moja stara dala? Ovo su čipke 80 dinara. Ovo je za čapku, tako. Ovo su mikrofon. Šta mi ovo dala? Jaja su, dobra. Stavit ćemo, tako. Oj, ora je, ustaj mala zdora je, kamo je tu? Ustaj mala zdora sviće, šta će mi ovo? Nahrani piliće, jer se meni miće. Ovo su, dobra jaja. Dobar dan! Izvolite, panjske. Šanutice. Evo, imamo prušljake, dobar kajmak. One slušalice. Ovdje ti je malić, vi padnu oči. Pa, ako što vam merimo, pa probam, A šta vam je ovo, gospodine? Ovo su isto tako čipičke na sto, znate? Ovo su na sto, imamo i jaja. A šta vam je ovdje? Ovo su jaja. Pa skini gaće da ti vidim ja. Kaži, hoćeš jaja i jaja. Da te pitam, reku. Lipo si čovječe. Ko to čije? Pa košle su, pa kako se to govorimo, evo. Imaš ovo malo čoveči, a to su 8,5 dinara. Neću ja čoveče, hoću ja pa to su gaće, to su žena, nosila sam 2 dana. Pošto gaće? Pa evo, nemoj mire jaja, nemoj stvarno. Pa da vidim da li su sveža, šta? Pa da što poviješ na to? Nemoj, tako, čekaj, jedno koje. Moje su žurke, jedno koje, stančino, ima ne bre. Mora se... Redu. Mali, čekaj, ima židovačka, znaš. 8,5 dinara, ove, to su gospodi uzmici, probajte, evo možda isprobam odmah da isprobam. To je malo žena samo jaja. Sad ćemo jaja. Vi probajte. Opasnog, ne znam da li mi opasnog dobar. Opasnog, zašto opasnog? Pa mi će da nategnemo, znaš. Ako ti ne paš, mi će vratimo. Ne vije, ti si već. Pa vezi si, znaš, kim će... Gospodine! Ovi miriš lepo, to su nova. Gospodine, imate vi PDV za ova jaja? Koje? PDV! Koja PDV? Nisam PDV. PDV! Fiskalna kasa, račun, PDV! Ja sam ja peder, ti. Ovo ti je kajmak. Kajmak. A jel može da se koštuje? Može, evo lizni ga. Malo ti je slan nešto. Malo si ti to presolio. Evo ti peder, Gospodine! Što je, šta? Hoću da kupim jaja, imate PDV ili nemate PDV? Nije moj pevac peder, moj peder ima... Znate šta reću ja? Ti s tim pederom zaklade. Nek se vam kao neka infekcija hitjela želje vam raču za tjetovajcija. Jel imate ili nemate? Mojte gospodine, nisam ja peder, moj komu nije peder, na? Ne peder, PDV kaže. Viš ova? Ona peder, ne? Neću ništa. Nikad će gospodine, moj peder, nisam peder. Kako moj pevac nije peder, nisam ja peder. Ovo je pričao pedere, pedere. Ma ne, muzika. Znaš li da sviraju ko onu moju? Može. Sa lepog džaku, a? A onu? Da će mi bez pedere, nemoj neću pedere. Nemoj ti, znaš, nisi ja seljak pa da mene zeza za pedere, nisi ja peder, znaš šta pedere? Ajde ti mi neko meni jednu tu, naš onu. Čekaj, vi pogledaj. Ovo nisi mi... Moj mi pedere tražiš. Ha? Koji ti glavi? Bez pedera. Bez pedere, ja. Evo tebi
Da nekom mazne ovaj PDR. Isplati pare, znaš. Za mene je za lepog džoku, znaš. Hajim tezgu, pazi, moram biti PDR tražiti. Ako skľakal, ako to trtkalo, čo bol to, vieš to? Hľaď,
Čakaj, ty si dávaš a muzikanti nič? Či čo? Možno mi pojem? My sme na službe robíme, nemáš ty pojem. Bože môj. Saďka moja, ja ešte naťahnem, lebo mi ide. Je tak naťahne pás. A môj ranejší tú fotu, pozri na tú machuľu, na čo to líči? Jaj, smotaný, kto ťa naťahovať? Troška muziky, čo? Ale... Troška, nepocíti ja. No, tak rozmuť tam. Hajde. Ja Počím ti pomôcť voľať, čo môj? Nie, len mi pridaj lotičku. Dobre, vieš. Nasadím na partianku. Gresa? Ticho troška ten sa vysadí. Ja vysadím, že to prídam, nevie? Potom prídam, nevie? Ani áno! Kde ti pás? Ani som nepil, môže Dunajom tiec voda. Oblačí, hajde! Kto sa platí? Starý prídomu ma zabije. Kedy starý? Firangu ti má zakončiť, že to beli rádi. Natiahnem aj firangu. Nedíraj tá nohu, nemáš na pesu. To je noha lojtra. Prídem, no, aby si nespadol. To je noha lojtra od pokus na stredi. Nenikaj sa vyžiť sám. Teraz na pesu. Teba či lojtru? Jaj, svatka moja, nechytaj ma za kolienka. Vieš, ale sa nehabí. Pýta už na pásika, už dosť. No, nás ti natiahnem. Nechytaj ma, svatka, vy sa Mika. Táto chvíľa sa Mika uráko. Svatka, svatka, neboj sa. Neboj sa, nič, ja sa drží za kecu, sa drží. A kde má byť pásik? A nezbočíš si radšej ja. Doprava, 4-5. Svatka, zatvor tam tie dvere, ťahá tu. Nejde mi kefa, nemáš ty pojma. Kde to? Tak, ťahá tu. Nemôže robiť, keď sa, nemôžem detoucom tertríza. Ja by si nespadol. Nič, sa drží na kefu, sa drží. Chceš rovňaj. Akej farbe? A len tu mám. Hľa teraz. Robote ma použila aj mene. Tak nám ide, má byť to. My si možno tej situáciu, lebo ja to... Vieš čo, Salka, ja som na vyššej škole Belehrade, vieš? Ja som na vyššej škole Belehrade na Svetskom pláci, niekde vieš. Prosím, vyťahni ten pásik, ak nevyťahne si sama zdravo už tu. Čo máš si to sama vyťahovať? Pásik! A, vyťahni ja. Aj. Ty sa nič neboj, dobre nebude. Ale si pomôžem. Nemôže tak, ako som nič to býda, neboj. Ale lojtru. Aha, lojtru zónu možno. Salka má hrať teraz širbet. Hajde, hajde. Jedno na ty. Hľad. Si videla? Aký rovný? Nie, tečie ti dol. No taká je naša oto dvere. Naša osuší, on sa zaťahne. Nemáš ty pojma. A paša nesíte, to trocha dole. Ak sa nesluši, doprava ten smar. Svatka moja, ver mne, dobre nebude. Vieš čo, dáš, to spoj. Keď sa zatiahne, on by rorí. Možda ti spýtam, voľa. Čo? Čo máš tu pod šatou? Ha? Čo máš tu pod šatou, to čo ti trčí? Jaj, svatka, Kety, to je drevo života. Ako drevo života, nelúpaj. Ty nevieš? Neviem. Ako? Nie dverža. Nie. Sami sme. Jaro nie doma? Nie. Povedz mi, Jane. Ela. Nemýkaj nohami, že robím. Idem ešte, vidíš. Ale Svatka. ako ti je to drevo života? To keď dáš do ruky, ono rastie. Joj,
Tako bezobrazno mi vravica, no to te zdravo. No ale to ti drevo života, Helenko, to uvozna proba. Tako mi je vrave, na to niči. Čo? Na drevo života. Kažu, durku ono rasti. Aj vieš čo, ja by som ti radšej poručila jednu pesmu. Ako čo vypraviš také hlúposti. Akú Aj pesmu? jasno, možete za mňa. Môžeme. Kým A ja ho mám na tvoj završím, pásik i budem pesmu. kým obyčajne pásik, bude mi ľahšie. Tak, drž tam dvere a bez otičku aj. Prosila dievčina Maliara, aby jej štetočku ukázal jej aj drevo života. Keď jej on štetočku ukázal, keď sa jej vienoček rozviazal za nej. Nepýtaj ma sa konieka, tam je samá kosť, ale má ty troška vyššie, tam je toho dosť. Nepýtaj ma sa konieka, tam je samá kosť, ale má ty troška vyššie, tam je mesa dosť. No vidíš, ako ty vieš, ha? Ty by sme nevedeli. Ale prídu lajtru na ti zakovačí, Bira. Ha? Možeš mi prídu za lajtru, reku. Svatka moja za teba všetko miesto dosť. Ne sa neboj za automobiľa. Maj držíš? Tak ma drž za teba všetko dosť. Môj sladký. Zadáča. Čuš. A ti odplačila svatka, a mne sa odplačil, nie čo mám robiť. Mne sa už tombíľa. Svatka Vojta sa myká 20. Aj drevo života, drž. Bože, poďte, dneska. Drží, svatka moja. Čo sa aj mi horka radšej. Maj držíš? Drží, svatka. Nedrž? Ale, drží. Drží, svatka, drží. Ako mi stojí? Svatka, ako ti nechcem ťa uraziť. Ako mi stojí, reku? Ma, tak. Ako ti to je? Ako mi stojí, sú dobré? A kto ti stojí? Sranda. Na, poď a vidím ešte raz. Koho? Ondríš! Aha. Aj, čo ty robíš pod Držím lojtrom? drevo život, držím lojtru. Ničo Čo sa... ty robíš pod lojtrom? Keď som ti včera kázala, si mne držal? Čo držal Ja drevo? čo vravím? Čo ti vraví? To som videl, čo ma to počalo, že drevo života. No. Ruky radši. A to je buď na farbu. Hnusník, to maj sa hnusníkov, vieš, čo mne vravel? Že mu je to píšťaľka. A hnusník, ako ti... Mala som dúchala, no nič. Nocovali, tí maliari u nás, dala si vymaľovať, frajera na obraz. Dala si vymaľovať, frajera na obraz.
bila motovilo, djehovila pod komino. Ej, mužu, ja ťa naučim, budeš mi robiť po mojej voli. Ej, mužu, ja ťa naučim, budeš mi robiť po mojej voli. Umiješ ma, oblečeš ma, učešeš ma, aj dobro ráno máš mi vyšovať, aj ešte k tomu líčka poboskať. Aj dobro ráno máš mi vyšovať, aj k tomu ešte líčka poboskať. Halo, go sam tam. Ovde Eki. Ja nisam mogla da dođem. Imam toliko posla da vam ne pričam. Jao, prasačka nam je nešto bila bolesna. A znate šta, go sam tam? Jao, ja sam vam se raskrečila. Jeste. Sad čekam majstora da dođe da mi stavi valjak. Jeste, šta mogu? Jeste, a znate kako sam se obrukala pre neki dan kad sam tad išla od vas? Jeste. Lepo kažem ovom majstoru da me skine kod transportera. On me pita gde mi imamo transporter, na svakom drugom ćošku, gospodine. Jeste. A šta mogu kad ne znamo baš toliko srpski, ali eto. Ali ja ću sve da vam spremim onako kako vi volite. Jeste, sve bez koncentrata. Jeste, ali ja ću da svršim dok vi dođete, bit će sve gotovo. Važi. Sam htjela da vas pitam, jel vi imate nekog ovako da vam čisti? Da mu čisti, jeste. A gde kažete? Aha, na Banovom brdu. Jeste, pa znate šta, ona je slobodna, jeste, svaki dan, utorkom i petkom, jeste. Važi, pa hatreku odako kao što ja imam. Jeste. Doviđenja, onda vas čekamo. Jeste. Prijatno. Jajki sa sjebom dohovor. Si doma? Kako zapučana. Doma sam. Maš pošavaljok? Mama, neći ne možem požičati, a načo će je? Ja ne prišao doma. Na, ni moj Ondriš nije prišao, već će doma. Ne možem ti požičati. Ja zabijem. A čo? Zasek počal žrať moja. Už neviem, čo mám s ním robiť. No môj Ondrej žady neprestával. A jeden čas troška, ale nič toho. Aj moja viera. Ja sa dere na mňa non-stop. Toto je ni dobre, toto je nereži mu, tak. Reku, človeče Boži, ako ti máme ležať. Čo si vrave? Ja to mi nevravim. Vieš, čo mi vrave? Čo? Že by som mu najlepšie ležala 3 metre pod zemou. Vieš čo, nevedia oni, ako by im bolo bez nás. Ja aj do Beleradu chodím ako zbierka. A koji si Mare požičať? Možno Mare prišol, Paľo. Už keď sme pri Belerade si nevolala slučajne tú paničku moja. Keru, volala som pána teraz. Pána? No. Ja som ostala bez jedného mesta. Má mesto. To Sredovo, vieš, čo som chodila? Nie. A čoka to? Stalo sa mi šako. Vieš, bolo 1:30, Jarko čo je, pán sa kúpal. A ja som mala ešte vyrybať viece šolju, reku ja nemôžem čakať kým. Tak som ti ja rybala viece šolju, on sa tušeral, nadišla panička.
Žoda som ja čúkala, nemôžem čakať, aj to. Čo myslíš, nadútovala žena? No, hospodine, tak podoš. A čo pravil tento? Pravil, že má na onom jajka, tá kde? Čo nevieš, kde? Ako nevieš, Tinso, ja ďakujem, prijatno, ja som zabudla, aj od teba voľaká hlasná. Navoláš ho potom. Na voľakom brde, Nie pánovom, tvrdom, labudovom. Ja jeho navolám ešte raz. Vieš čo, ty ho navolaj mi, ja zajdem, ja vidím Mare, či nemá Váľu. Hoj, a ja by som ti požičala, ale ani toto moje nie. Sedím bielo vínko upíja, na minulosť rád si pri ňom spomína. Zavolám na krčmár pohár, lebo dva, s dievkami sa chytám dokola a ty muzika hraj pre mňa. Zavolám na krčmár pohár, lebo dva, s dievkami sa chytám dokola a ty muzika hraj pre mňa. Zaspievam si pesničku zo špácu, vyzvrtám si Aničku, tú krásu. Zaspievam si pesničku a vyzvrtám Aničku. Zaspievam si pesničku zo špácu, vyzvrtám si Aničku, tú krásu. Zaspievam si pesničku a vyzvrtám Aničku. Mi už trasú kolena. Dievkam v tanci som zabudol aj mená. Jaj Bože, na Eršiku volám Zuzička, pekné katky vravím Anička a mojej Anky Evička. Jaj Bože, na Eršiku volám Zuzička, pekné katky vravím Anička a mojej Anky Zuzička. Muzika už prestaň hrať, nemôžem, padajú mi trenérky až po zem. Muzika už prestaň hrať, ja nemôžem tancovať. Muzika už prestaň hrať, nemôžem, padajú mi trenérky až po zem. Muzika už prestaň hrať, ja nemôžem tancovať. Som už dostal celkom sám. Už posledný pohár ja si vypijam. Nahala ma tá moja milá Anička, našla si iného Janička, jaj čo ma bolí hlavička. Nahala ma tá moja milá Anička, našla si iného Janička, jaj čo ma bolí hlavička. Ja nebudem piť z pohanku, rozbil som si ja o stôl aj kanku. Nikto mi nechce veriť, že nebudem viacej piť. Nikdy ja nebudem piť z pohanku, rozbil som si ja o stôl aj kanku. Nikto mi nechce veriť, že nebudem viacej piť. Ak ti pýtaj, tak čuš. Nevieš o nič. Moja vláda, nenevaj sa na mňa. Le mňa je liho.
samuraj. Бачу, що робите там? Яно, що це? Що ти робиш? Spijam hore. Вибирати крумпле, чи що робиш? Молодець. Jaka vi čas, gledaj, zubi! Znaš, pojma. Та нема смисла, башка. Люди, глядя, то складно. Ні, в шоре. Види, опучи вас радят и пробага. Znaš ti kažu, Marija? Ti si mi se dao zubi? Šta ti se dao zubi? Uzimaj tično da zmijedli pljeskavice, crveno vinje zmijedli, aj gulaš, nađeš prošijaže dole. Štika, gdje sam? Ništa! Gdje sam moje hubi? Ti ščeka gdje sam moje hubi? A gdje ima flaška? Tu je lampa, bože moj. Šta? Ruši ga, aj hubi ja. Gdje sam moje hubi? Gdje sad hubi? Ti nemaš pojma. Ti si jedan taký štekač, ale ja som pil červeno víne. Víno, pljeskavice, aj klobásu, aj čačkalice. Tad sme šali srdiečku aj to, ale kde sú to psa sme zjedli. Ale ty štekáš, ktoré si ty bol, prosím ja, ha? Nemáš si pojma. Tu sa zuby, štekáš je tu a nie je môj. Vy, chlapci, tu je lavička, tu zo blízu. Tu zo blízo. Богу, камарад. Пойдите я нажаловать Эржи. Чушь, я ti poviem. Kamarad, koľko ja to mám rokov? Ty prečítaj a kde som ja. Jedno. Aha. Dva. Aj tri asi. Tri. Tak ešte tri, ešte jedno je tu. Jedno, dve. To je, jedno je tu, tri rohe, to sa tri bandéry. A je tu tri bandéry, aj potom jeden krok sem, jeden krok sem, vyber kľúče a už si doma. Tu sa dverce. Toto je kľúč od bicykli. Jano, povedz, dve rádi, Jano. Povedz, jak ťa je upútim. Čo? Jak ťa je upútim. Nemáš ty pojma. Keď si zabudol čítať ešte. 2 kroky tam a potom sa dverce. A horí svetlo? No horí, hľad. Tak Erža je doma. Ale 2 kroky ešte tam ide. Erža, otvorí ma oblok, horí svetlo, čo ide mám byť. To Erža sa prezliekať, nemáš ty pojma. To ja neviem, už to sa vaše dohovorí. Erža moja krušti nepasuje, svetlo ti horí a môže tu sused diať. Erža, neboj kríkať, lebo ty štekaj. Ešte.
ideme sa mi trocha tu vysunčať. Aj ty štekáč, merku mi tú fľašku, lebo budeš vidieť, je? A čo ti je to za psa? Som mu náš pliach. Moľa nie som žedom, nie ide kere krčme. Kera je to sorta psa? Kera je rasa? To je anglický dog. Domáca obyčná žukela. Tak ide kamarát bol nažarovať Erže a ide. Ja sa našu zakriem tu a Erza robí tak, že pani... Nemáš ty pojma, čo je. Nechytaj ma za kolienka, tá Erza ma... čekaj, chyďo! Nemáš ty pojma, ty. Táto omladina niečo štekať. A ty čušuješ, aby si ješ nerodí sa môj húb. Ale ja myslím, že až také príde. Tak dobrú noc. Dobrú noc, ideme spať. Ja rád chodím s kamaráty do krčmičky víno piť. Ak to zbadá moja žena, asi že ma bude piť. Ja rád chodím s kamaráty do krčmičky víno piť. Ak to zbadá moja Erža, asi že ma bude piť. Ja sa ženu veľmi bojím, z krčme domov ja bežím. Keď odvihne ruku na mňa, razom pod stolom ležím. Ja sa Eržu veľmi bojím, z krčme domov ja bežím. Keď odvihne ruku na mňa, razom pod stolom ležím. Celý týždeň sedím doma, krčme pijú aj za mňa. Takú ženu nemá nikto, ako ju mám doma ja. Celý týždeň sedím doma, krčme pijú aj za mňa. Takú ženu nemá nikto, ako ju mám doma ja. Ja sa ženu veľmi bojím, z krčme domov ja bežím. Keď zodvihne ruku na mňa, razom pod stolom ležím. Ja sa ženu veľmi bojím, z krčme domov ja bežím. Keď zodvihne ruku na mňa, razom pod stolom ležím. Žena moja, pusti ma trošku do krčmičky víno piť. Ak ma pustíš za hodinku, budem riadiť, prať aj šiť. Žena moja, pusti ma trošku do krčmičky víno piť. Ak ma pustíš za hodinku, budem riadiť, prať aj šiť. Ja sa ženu veľmi bojím, z krčme domov ja bežím. Keď zodvihne ruku na mňa, razom pod stolom ležím. Ja sa ženu veľmi bojím, z krčme domov ja bežím.
Niečo dvihne ruku na mňa, razom pod stolom ležím. Aj mňa bolo dobre, kým Jano žežral. Tak mi bolo fín, a teraz zase počam. A čo sa mu narobilo? Bol chorý, vieš. Hádam ste sa zradili? Nie. Čo bol chorý? Mal behačku. Tak bol na strogej diete. Aj pil pirule, tak sa pridržiaval môj. Aké mu hádam to, čo má? Aj moja, tak si nevyprávam, aký je pirule. Tašol ti von doktorovi, vraví pán doktor, ja mám behačku, taká je taká vec, už nemôžem, nohe ma boli, ako behám. Keď si mu tento, ani dve, ani tri. Ja ideš tak? Zlatka moja. Ležíš spať? Sa nehambíš, povedite taký chodil žratý, bež. Kde sa musí hodať? Zlatka, tu mám píska na páje. Jano, ruke si môžete podať. Keď sa Jano? Ale spáva moja. No, Jano. Neboj sa, chce si cukruť. Nie. A Erža takla. Naša štinúka. Čo ti už hovorí moja? Sa ja tu kvačka. Aj Bože, tri svety, s ním jeden kríž. Jano, tak co za deti pošla vyprávať, vieš, Jano, ty došol doktorovi. Ten si mu prepísal apaurín. Čo? Za behačku apaurín? Mraví Jano, pán doktor, ja mám behačku, nebudem ani zvolen behačku, aké apaurín? Nie, apaurín, a japaurín. Vieš čo, oni v tej ambulante len kompjúteri No, hrajú. nejak také odídeš, to kompjúter to vyhodí razom na onom, reku, Bože, skade ja. Apaurín, bensedín. Všetko, To je mno. za všetké choroby už dávajú, no. Ani ťa Nie, a môj Jano ti osretol posledno 2 týždňov pána doktora, pán doktor, že Jano môj čo ako, že pán doktor, čo vám poviem. Povedal pravdu, ako je. Že pán doktor môj, sere maj ďalej, ale sa nesekýra. Veď aj toto sa obrúkalo, kedy si to dem. No, čo moja? Zase, každý deň sa brúka. Čo bolo? Dobre, katabažni každý deň. A dobre, no. Dobre, no. I vieš čo, Tašovčivom tej Penelope, ja neviem, bolo mu na čo vybrať to pánčové, ten matičný broj, či čo. A tak sa zmatičil, že keď prišiel domov, že na Božiak v Paríži Teru, ja ti umývam kuchyni riad, on ti dobehol, chytí jogurt, hodí s tým jogurtom lieta, rozhondiatý šetok, on ti vyparený, nemohol behať, lavor dovliekol, jogurt vylial, zošmeril pantalóny. Sa vymáčal. Ja nad ten jogurt.
na studenú chladie. Keď si prišla tá Mara, suseda, pani otesaná, to ti nevie ani kríkať, ani nič. Zbehla núka Ondriž nad tým Lavorom. A ona keď ho zazrela, aj sused, keby som včera bola zomrela, by som nevedela, že sa to tak plní. Takú bruchu. Toto je strašné. Veru, vieš čo, moja, to aj mňa vidieť, že ten zás neprišiel aj ko mne ožratý, že ho nemyslí zbierať po ulici, moja. No za vytrevať, no. Biela rúža prekvitala, keď som ja k vám chodieval. Do vločka, do vašeho, smutne som sa pozeral. Do vločka, do vašeho, smutne som sa pozeral. Nehľad smutne, hľad veselo, veď ja ešte v srdci mám. Keď nás nikto nerozvojí, keď nás z neba má Boh sám. Keď nás nikto nerozvojí, keď nás z neba má Boh sám. Bielej rúže kvet odpadol a ostále lístok sám. Naša láska sa zmenila, neverný si mi zostal. Naša láska sa zmenila, neverný si mi zostal. Pod obločkom prijedličky, tam je lavička. Na nej sedí vyplakaná, smutná Anička. Mám ja chlapca, čo ma miluje, lenže mi ho osud nepraje. Márne kričí, márne volá, predsa ma nechce. Mám ja chlapca, čo ma miluje, lenže mi ho osud nepraje. Márne kričí, márne volá, predsa ma nechce.
nešťastná, milý môj, ty to nevidíš. Klamal si ma za 2 ročky, veď to odítiš. Budeš milý, budeš panovať, keď s tou cestou budeš chodievať. Pomenieš si na minulosť, za moju vernosť. Budeš milý, budeš panovať, keď s tou cestou budeš chodievať. Pomenieš si na minulosť, za moju vernosť. Vážení poslucháči, vy sa nachádzate na vlnách Rádio Padiny. Dnes je pekný júnový deň. Máme 3 krásne piesne. Sú to Tenká som ja tenuška, slúžila som vo fare a do Padinej cesta dlhá. Pre tieto 3 krásne piesne môžete dnes hlasovať. A môžete sa aj s nami hrať. Máme tu jeden krásny predmet, ktorý môžete odhadnúť a môže byť váš. Svatka moja, bol som ti ja, včera som hľadal to za kanama prísť k nám, že by pro k vám. Ale Ciro s Hondou. Hľaj, nie je tu Honda, nie je to Ciro. Nie u vás, nebol u vás dneska. A čakám aj ja. Ty popiješ voda, čo môj? Nepomínaj, daj mi to skočiť na prasačku, lebo čakám, už som bol vyničovrať vyšný aj to, a ešte na ničení u vás. Kedy je tento číslo to Ciro? Môžete hlasovať pre tieto 3 krásne piesne. Sú to Tenká som ja tenuška, slúžila som vo fare a do Padinej cesta dlhá. A nie, mám príslo. Evka, ty si? Zdravo. Evka, je to? Kde je Ciro? Už máme prvého poslucháča na linke. Mám prísť Ciro do mojej svatky. Haló. Evka, ty si? Evka. Tu je Rádio Padina. Máka, poď na, daj mi Evku. Evka. A vieš čo? Ciro, kde tášo Ciro stanom? Vy sa nachádzate na vlnách Rádio Padiny, nech sa páči. Nech sa páči. Eva, nezdaj, aké je vlny? Ja som mám prísť k svatke mojej kam a teraz mám prísť po mne potom. Kde je kam? My čakáme tu. Haló. Príde, či čo? Chcete hlasovať? Za prasačku mám hlasovať. Tak ty pojma. Eva, nezdaj, daj mi kde Ciro mám... Nachádzate sa na vlnách Rádio Padiny. Voľa pa Rádio Padina, aké je Rádio Padina? Rádio Padina, čo si ty volal? Na vojni, na... Dostali ste číslo 668-333. No, 667. Vážení poslucháči, od tejto chvíli môžete hlasovať za naše 3 krásne piesne. Ja mám prasačku, ty piesme. Na jednej prvé prasačke, nechcia prasačke, ja mám pekne... Máme už aj poslucháča na linke. Ja som poslucháč, neči nie poslucháč. Eva, nizaj sa, nie, ja vyšel, kam skočil, tu je svatka, tu mi je svatka, má prísť... Haló, s tým sa rozprávame. Evka, ty si... Počuj, Evka, ty si či nisi, lebo má prísť prvo skočiť kam na svatku a potom ide k nám. Nachádzate sa na prasačku, ty. Haló. Nemáme mi nejakú prasačku, nachádzate sa na vlnách Rádio Padiny. Ja sa nachádzam na svatke, aká padne vlna. Ja som už... Počuť si, Eva, ak sa nezaj, lebo ešte ja mám dať, ja som uberať višne a ty višne... Prosím. Haló. Prosím. Haló. Nachádzate sa na vlnách Rádio Padiny, nech sa páči. Nech sa páči. Čo je? Niekto nám odišiel. Čo si ty volal? Vy aj ďalej môžete hlasovať za tieto 3 krásne návrhy. Náš to chytí Rádio Padinu? Volaj. Dnes je krásny júnový deň. 0,13 hodín. Máme tu jeden krásny predmet,
ktorý môžete odhadnúť. Edom 013. Dostali ste číslo 668333. Od tej hodiny môžete hlasovať. Doma tie Ciro. Haló. Čo haló, ja som... Ej, počuj. Ja som tu u svadky, aby bol kamprov u nej a ja som bol veľa vyššie, ako ja som pri odruhe. Čo? Daj svadka hlasovať. Pán nehlasá, svadka načínam kam a Honda ich doma a vy nemôžete hlasovať. Dostali rádio Padinu, nech sa páči. Padne poďte si, čo je im, aká Padina. Nenačím, aby prišiel kam, ja som vám ju odvie doma, odvie som vám doma a pôjde. Haló, Evo čo sme dostali? Evo. Dostali ste rádio Padinu číslo 668333. Ideme vytričať. Prestam. My sa prepáčujeme veľmi. Prepáčenvo. My sme hľadali Páčina s Kanom a prísť k nám. A prišla kto? Kanica. A chcete hlasovať? A dobre, už keď vás dostali, môžeme. A kedy sa návrhne? Prvý návrh vám je tenká som ja tenuška. Tenká som tenuška. Aká prasačka má? Prvý návrh vám je slúžila som vo fare. Slúžila som vo fare? A tretí návrh do Patinej cesta dlhá. Aj do Patinej cesta dlhá. Za kedy budeme hlasovať? Budete Pá, hlasovať? moja prasačka doma, tak oči, aká prasačka je spadí. Nech sa páči. Si nečítavý, vieš? Nech sa páči. Dobre, budeme hlasovať pre prvý návrh. Tenká som ja Písali sme váš hlas a chcete niekoho aj pozdraviť. Chceli by sme Báča Čírunak prijesť tým Kanom k nám. Pozdravujeme aj my Báťa Číru s Kanom. Svat, chceš pozdraviť Voľaku? Koho? Voľaku, pozdrav. Tvoju. Eva moja, teba pozdravujem. Aj moju Eržu. Čakám Číru s Kanom, ja som tu. Nemôžem zamrznúť. U svadky som. Kto sa nám hlási? S kým sa rozprávame? Erža moja, s Mechom Púžiťom. A ja som. Žena pokiaľ. Chcete sa s nami hrať? Spúšti mi. Máme tu jeden krásny predmet. Chcete sa s nami hrať? Sa chce hrať. Prepačujem sa, tu je zase keď povedzte, čo si... Chcete sa s nami hrať? Máme tu jeden krásny predmet. Záhadný? Áno. Chceme. hrať. Keď vám prvýkrát povieme nie, hra je pre vás zakončená. Aký to volá? Ten predmet je z plastiky? A môže byť aj z plastiky. Môže byť aj z plastiky. Kde si naša Kana z plastiky? Je dlhý? Áno, dlhý. Toka? Z plastiky aj dlhý. Plastičný kam, poďme, môj. Aj, Sa to Číriši. nezužuje na kraji. Zužuje sa. No, Číro, nemám si pojma. A môžem vám aj pomôcť. Ak by ste mohli z plastiky. Že sa Číro z plastiky? plní sa. Zláška moja, ty si už. Plní sa. Čo, Číro? A je to veľmi chutné. Veľmi Chutné je chutné. z nejaké vínče to. Áno. Pre odruhe mu tu aj na pozri. A nie, to sú sa mixer. Nie. To? Číro Môžem vám mixer. ešte trošku. Do počutia. Ja zapívam. Do počutia. Aký je to Číro z plastiky? Vážni poslucháči, vy sa ďalej nachádzate na Rádio Padiny. Plastiky na Dnes je pekný júnový O, dlhý kamáši, nohe má Máme chvost. tri krásne piesne, Nemáš za ty ktoré pojma. môžete hlasovať. Naše Pojma, telefónne my- číslo čaká je tu. 668-333. Haló. A tu je zase svatka Kety. Áno. Svaka Kety, a Číro. Môžem vám ešte trošku pomôcť. Ak by ste mohli. Že chodí hore-dole. Hore-dole. Áno. Z plastiky. Na kraji sa zužuje. Plastičný kam, bože, aj tu praste plastičný. Daj ty myti. Čo by to mohlo byť svatka? Plastičný praste, čo môžeme? Keď plastik je dlhý, Prasane šuš. a tu je Číro. A nie. Čo by to mohlo byť? Daj mi Janinku, na ja A chytím. tu sme. Daj mi Janinku.
A nie, to slučajne špric za špricke. Áno, špric za špricke. Pre tento predmet si môžete prísť každý deň od 8. do 15. hodine do nášho rozhlasu. Áno. Máte aj nejaké hudobné želanie? No, tiež jedného kanáčni pasičního. Alebo doktor Číro, aj Čkano, čo? Aj pieseň. Nie, že nám ide sused do vojska, tu. Tu vojensku, tu, Rehučku. Áno, počúvame. Povedz. Tu vojensku, sú tady do vojska, až vojensku na príjete da skočí da. Áno, tu, bude dajte tu vojensku, tu, pieseň, tu vojensku. Viete, a na Číro príjete da skočí, lebo že sa aj hlasu je Číro, už kaná napríjed, živý kam, ale už skočí ní tu, asi že pesne. Prosím vás, chce Katarína hlasovať? To? Ma nechce hlasovať, chceme Kana, aby prišiel, aby povedal, že ty už nemôže dostať. Bude čakať už svatky Kana, aj tu Kana. Do počutia. To je rádi Do počutia. Vážení poslucháči, s týmto aj končíme dneskajší program. Ešte na záver si vypočujeme pieseň Tanečnica z Kovačice. Ja chytám Číru na prosím operáciu. Prišiel mi list, frajer vočka, na vojnu ja musím ísť. Kým ja budem mašírovať, aspoň jeden napíš list. Prišiel mi list, frajer vočka, na vojnu ja musím ísť. Kým ja budem mašírovať, aspoň jeden napíš list. Budem smelo pochodovať, veselo si zaspievam. Budem smelo pochodovať, ľavá, pravá, sem a tam. Na vás budem vždy spomínať, veselo si zaspievam. Bohom aj rodičom vojenčina volá ma. Neplačte vy, mamko moja, o rok sa vám vrátim ja. Dávam s Bohom aj rodičom vojenčina volá ma. Neplačte vy, mamko moja, o rok sa vám vrátim ja. Budem smelo pochodovať, ľavá, pravá, veselo si zaspievam. Budem smelo pochodovať, ľavá, pravá, sem a tam. Na vás budem vždy spomínať, veselo si zaspievam. Prvýkom hudby zaznie, hneď sa do tanca dajú. Krásne dievky, ako kvety, veselo si spievajú. Keď z prvýkom hudby zaznie, hneď sa do tanca dajú. Krásne dievky, ako kvety, veselo si spievajú. To sú dievky z Kovačice, krásne kroje na sebe, lička sa im červenajú, sú jak hviezdy na nebe. To sú dievky z Kovačice, krásne kroje
sa pozrieš na tie krásky, dostaneš jak meravý. Mamičky obliekajú, viažu stužky na hlavy. Keď sa pozrieš na tie krásky, dostaneš jak meravý. To sú dievky z Kovačice, krásne kroje na sebe. Líčka sa im červenajú, sú jak hviezdy na nebe. To sú dievky z Kovačice, krásne kroje na sebe. Líčka sa im červenajú, sú jak hviezdy na nebe. Slovenskí si zatancujú, dajú radosť všetkým nám. Ja som šťastný, že som Slovák a že Kovačicu mám. Slovenskí si zatancujú, dajú radosť všetkým nám. Ja som šťastný, že som Slovák a že Kovačicu mám. To sú dievky z Kovačice, krásne kroje na sebe. Líčka sa im červenajú, sú jak hviezdy na nebe. To sú dievky z Kovačice, krásne kroje na sebe. Líčka sa im červenajú, sú jak hviezdy na nebe. Ja som Fukoho. Na biedu výsť, a ty kde si? Moja sme dostali šprít a No tak čo? Ježa moja. Zaliad sme si prišli. Ja už sa môj rozpadol. A chytal som čana, chytil som špída a sa Fukoho špíd. No, da ja napravim. Moja chodí popit s nami a čo ťa Ježa moja. Ja ti chytám doktora Chiru na čana, kde radujú líku panina. Že dostali ste. Bože môj, kde sa taký opil? A moja Nič dcera som. Zaliad za šprít. Nebo ja šprt. Sadi si moja. Moja. Aj zo svakého sme deli napoj šprt. Nie ostali do dvečiaske a je ostala tam tierovaťaske. Ja hľadím, ako ja, ježa moja. Kam bol? Bol ten kam? Nie bol, nedostali sme ho. Dostali šprít, ali mana sme nedostali. Tašo kando je pani. Moja. Chytal som Prestan sa hnevať, prestan. Što sa tak nakažil, že keby boli podupo, by som ho tak opálil, vieš, že by bol pilky. A sada istí, lebo... Popite si, jednak ideme domov, to mali už dosť. Ale me s Varkama vyviedla, že me vyhrali. Ja som, aby sme sa sečili, ako to voľa kedy bolo, ani takto sa len vadiť. Keď sme boli sami. Tak sa nevadíme, takto sa vadíme, zateči a na veky voľa. Tak, Varkama, aj A myslím vám povedať, vaša Anka je už strašná. Takú nevestu. To Patina, To si teraz povedala aj nikam viac. To je živá pravda. Ty si ma Živá pravda. veľmi nízko teda potiahla. Ja som pekne Anka povedala, poslije svadbe. Anka Svatka. moja, by si... Ale tento špric ma potiahol. Tento špric. Seď tu! Seď tu! Seď. Tento špric ma potiahol, vypadol aparáta. Kde ti vypadol aparát? Elza moja. Tu je! Ja už me ho chytili. Počula som vám vyprávať. Poslije svadbe Janky vravím. Anka moja, počúvaj takto, ako nevesta. To nebola moja Anka. No čija? Susedova, nebola. ja viem, že to vaša Anka. Nemáš ty Vravím, Anka pojma. moja, počúvajte, aký obyčaj. Ja ráno, keď Ty ktorú si stanem, požičaj. požičava si. Elza, nemykaj sa, lebo je fajná. Seď pekne. Seď pekne. Svatka, seď pekne, že mykaj ti číra. Nemáš ty pojma. Vravím, Janky moja, obyčaj je taká. Ja ráno, keď stanem, popijem jednu kávu, 2
2 štamplíky pálená si popijem, a ak mi je píšu A mne nedáš, tak sa môžeme zovárať. Ak mi je nabok, nič zrobate. Ty si na... Keď si ona mne vraví vaša Anka, že mamo, počúvajte, ja ráno keď stanem, popijem 3 kávy. Popijem 3 štamplíke pálená. A vieš, čo mi ešte vravila? Že popije 3 štamplíky. Na kraji ma zabolí rič, ako vám stojí pišťu. Ja myslím, že toto príde do vade na prerušenie na pesničku, lebo bude bytka, preto ja vysím ten za vás a potom ako pán Boh dajú. Išla Zuzka k nám do diska, hej, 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 a už sa k nej Ondri štiska, hej, hej, hej. Išla Kitty k nám do diska, hej, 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 a už sa k nej Ondri štiska, hej, hej, hej. Už ju chytá do pása, či naozaj, či do špása. Evža sa ne, tížko smeje, veď ju jeho ruka hleje. Evža sa ne, tížko smeje, veď ju jeho ruka hleje. Daj mi, Evža, aspoň trošku, chcem ťa vidieť v mojom lôžku. Nedám si ja, môj maličký, dotiskám si na lavičky. Daj mi, Zuzka, aspoň trošku, chcem ťa vidieť v mojom lôžku. Nedám si ja, môj maličký, nerobím to bez gumičky. Trošku zdvihol ruky, hej, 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 na jej krásne 2 oblúky, hej, hej, hej. Ondriš trošku zdvihol ruky, hej, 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 na jej krásne 2 oblúky, hej, hej, hej. Peťar dostal veľkú vôľu, chcel by vidieť babku holú, uši za mu zelenievi, nohy trošku zreveneli, uši sa mu zčerveneli, nohy trošku zreveneli. Daj mi, Zlatka, aspoň trošku, chcem sa vidieť v mojom lôžku. Nedám si ja, môj maličký, dotiskám si na lavičky. Daj mi, Zlatka, aspoň trošku, chcem sa vidieť v mojom lôžku. Nedám si ja, môj maličký, nerobím to bez gumičky. Troška dolu, hej, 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 už mal v sebe koniak kolu, hej, hej, hej. Keď ju chytil troška dolu, hej, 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 už mal v sebe koniak kolu, hej, hej, hej. Podobá sa na hadicu, Evža nedá do suknicu. Ondriš si len pýtal, hneď vychytal. Ondriš si len pýtal, párku by ju
televíria Pískal do týždňa, keď si sadol do nášho. Čo bol rád, že sme mu dali traktor. Trojte. Aj to nový Ferguson koza. Veru. Nemáš ty A pojď. keď som mu ja pekne išla vyprávať, von pohol traktor. Najmieža moje, tam ľavo, ľavo, pravo, Ty možno pravo. to nemyslíš vyprávať. Nie, ide by aj o tej sliepkov zgazí. Vieš, odrieš tú prasačku. Aj v Apenici bol. Aj v Apenici bol. S prvým kolesom. To je pravda. A No. sliepke možno mám takto otráviť. Nie. Bolím armatúre nepabolím. Noci sa dovcov nezováraš. A nehamblivec, keď vyšiel voka z traktora, ešte sa nehambil poviedať, že O čo, dajte pivo. A túto ženu do chyži a pustíte gás. Ktorú ženu? Mňa? Mňa ježu. To dobre vrajú. Ja slučí, ja bol kážiť dva piva. A vieš, čo tvoja Anka vravila mne? Čo ti Že vrajú? to, povedala? to, čo je Dobre čert povedala. pekne, to je mamoška na zemi, sa to tak patrí? Patrí za to, že je Moja dievka. načítaná, ona vie, čo má Je povedať. načítaná, že ľahšie papagaj naučí vyprávať, ako mamošku čušeš. Ja myslím, že toto zase nemá zmysl, ale ja som na strane Baťa Ondriša a vidím, že on je ťažko s týmato dvoma. Máme jednu takú treciu krásnu pre vás. Teraz keď zaspieva. Môže? Tej noci som nespala som, tej strane Dunaja.
nemám pojme, vieš, ty krajšie pijaj. Ja krajšie. Daj tu našu. Čo moji? Dajte mi. Miedo šprica a ja dám. Toto sa už aj ľudia smejú, vy dajte smenu a ideme ďalej, už nemá smysla. Ešte tu vašu a potom. Švedské sa naše, ako to tak? No dobre, nie sa na švedské, ale... Dobre, ale... No. Ale tu sa. Erša moja, na to pila. A tak ideme domov opatrovať na čím, nebo... Erša moja, na Dunaji, za to psa čindru. Mojím snom sú tvoje oči, úsmev tvoj mi silu dáva, láska je našim pánom na veky. Celý deň a po celie noci čakám na teba, milý, poďme spolu za láskou, potom budeme šťastní. Budeme šťastní, podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku, odveď ma za ľubov, za lásku. Mojím snom sú tvoje oči, úsmev tvoj mi silu dáva, láska je našim pánom na veky. Celý deň a po celie noci čakám na teba, milá. Poďme spolu za láskou, potom budeme šťastní. Podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku, odveď ma za ľubov, za lásku. Podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku, odveď ma za ľubov, za lásku. Podaj mi ruku, odveď ma, podaj mi ruku. Erša má držana. Daj mi mikrofon. Neboj, daj mi. To je vo farbe. Može červeni? Može, ťažko. Máš tu? Najľav. Erša mi tu chytal. A čo je teraz? Koniec. Drahí prítomní, sa vám poďakujeme, že ste prišli na hoved po pošte a že nás neurozili, ste sa nasmiať. A veslosti vás zabávali Lišpiterke, Košická Badinčánka, Anna Lišpiterová Žovka. A Žovka je to, ale Erša moja. Erša. Ale Lišpiterka. Ideme nebyť. Aj Lišpiterka, isto Žovka je Badinská. Ale sa žakety. Sami Lišpiterky, zamestali. Bude aj pojačanie. Už aj
aj vymaľovaný ten fotel stáva vzovo. Už bude chlapec istý bez zubov na mňa. Aj Ondriš, kočky, do spáči. Nie, to je pravidelný. Nie, to je pravidelný, vidíte. Ondriš kružík palicu poslal. Aj muzikanti, titiganti. A slováci? Standard. Ktorí vás zabávali a my si vás nebazili aj naša mladá, nová Helenko. Evka. My dneska končíme ten program. Chceme rozveseliť. Nechce nikoho uraziť, prepáčte. Aby sme si tejto situácii, aká taká je, aby sme trocha rozveselili. Aby sme odýchli, tak sme vás trocha chceli zabaviť. Prepáčte, ak vás urazili, nechceli. Dobre spíte a sa na robotu nezabudnite. Noc, ďakujeme. Vám bolo pekne. A vám nie. Dala si vám vymaľovať šeliše múka jelenia. Vyššie múka, tam je žovka, tam je tráva zelená. Vyššie múka, tam je žovka, tam je tráva zelená. Pustila si jelenienka popasť trávu jelenia. Pustila si jelenienka popasť trávu jelenia. Tam je žovka, tam je zahel strávy. Vyššie púka, tam je žovka, tam je zahel strávy. Tam sa chlapci dostávajú do nebeskej slávy. Tam sa chlapci dostávajú do nebeskej slávy. To koniec. Ráno robíme. Nechceme. Ale tie padinské sa, Держа моя. Моя господа смотала. Ďakujem všetkým,